Toto za mňou je vlastne ten chrám potkanov. Ako som spomínal, nachádza sa v Rajasthane v mestečku Deshnok a chrám sa volá Karni Mata Temple. Žije v ňom cca 20 000 až 25 000 potkanov a pýtate sa, prečo vlastne je to chrám potkanov. Karni Mata bola vlastne indická svätyňa, na ktorej počesť je postavený tento chrám a ľudia veria, že potomkovia tejto svätyne a nasledovníci sa reinkarnovali do potkanov, takže presne preto je tento chrám venovaný potkanom a je k nemu veľa zaujímavostí. Keď uvidíte bieleho potkana, tak si môžete niečo prijať a je to znamenie veľkého šťastia. Alebo keď skočíte na potkana, tak musíte za to dať náhradu, alebo keď ho zabijete, musíte vlastne doniesť náhradu v podobe zlatej alebo striebornej sošky. A keď vám napríklad potkan naopak prebehne po nohe, tak zase máte obrovské šťastie. Taktiež keď ich krmíte, dáte im napiť mlieka, tak je to pre vás veľké šťastie. Do toho chrámu samozrejme musíte ísť vyzutí, bez topánok môžete si dať ponožky. Takže pár zaujímavostí k tomu, aby vás zaujímalo niečo viac, kľudne mi napíšte alebo si dáte do Google Karni Mata Temple a dozviete sa veľa zaujímavých vecí. Ja som vám povedal iba tie najzákladnejšie ohľadom tohto miesta, takže poďme sa pozrieť donútra, ako to tam vyzerá.